Mám 16, dúfam, že by malo dostať z bloku sme ušli. Dobre, no ideme. Na kého ty čakáš? Ale ja treba už sa dostávam takto tu no. Neber! Tu berem. Dobre, tu nie je nič, tu nie je diamond. Dobre, mám 6, aspoň sem na farme 7. Nech máme aj, už aj rovno na tento. Tak 7 a idem naspäť, takže už rovno máme aj na čestku. Čakaj, idem ešte upgradeom už, ale čakaj, ja už prvé ešte. Prvé kúpim diamond generátor kúpený, koľko stojí ten? 15 ironov gold generátor kúpený. A ešte kúpim k tomu tú čestku. Tak, máme čestku. Tak, čestka a môžem kúpovať. Tak aspoň nejak obstávané vajs mám.